Slovenskí Sokoli vstúpili do Ligy národov a do Ligy majstrov nahlásil Slovan svoju súpisku. Dnes tu máme podcast Prvá liga špeciál, v ktorom sa budeme venovať týmto mimoriadne aktuálnym témam. Braňa pozdravujem z Estónska, respektíve ja do Estónska. A Braňo samozrejme nám bude robiť spoločnosť aj rado tu z Bratislavy. Tak... Estonsko-Slovensko 0-1, gól v 70. minúte, Tomáš Suslov, to sú základné fakty, ale ty určite máš aj nejaké zaujímavosti z tohto zápasu. Povedz nám o atmosfére a v podstate, ako si videl priamo v Taline ten zápas. No, musím povedať, že štadión bol fajn, pekný, bol relatívne aj zaplnený, aj keď nie doplná, a domáci fanúšikovia sa snažili svojich, ktorí boli outsiderom tohto zápasu, podporovať. No a my na tribúne, tak ako vy doma asi, ste to sledovali trošku s úžasom v tom, že naši hrali dobre. Hrali dobre proti súperovi, ktorý nestíhal zachytávať ich kombinácie a ani nejaké prieniky za ich obranu, ale jednoducho prišla prvá šanca, druhá, tretia, štvrtá, piatá a skoro na tabuli bolo stále 0-0, tak už aj my na tribúnach aj bolo vidieť, keďže sme sedeli za slovenskou lavičkou priamo, kde tréner Kalcov na zápas veľmi emotívne prežíval, tak bolo vidieť, že aj on už s tou každou príbudajúcou nepremenenou šancou tie emócie v ňom boli stále silnejšie a silnejšie. A napokon sa to celé vyvrbilo tak, že jednoducho zápas, ktorý sme mali úplne v pohode vyhrať 3-4-0, tak ešte napokon v záver bol tak nervózny, že sme v podstate bránili nejakým spôsobom pri tom nejakom nápore a riziku, do ktorého sa domáci pustili, že sme jednoducho bránili ten jednogólový náskok. No našťastie sa nestalo nič také, že futbal bol tentoraz spravodlivý a nestala sa taká vec, že by domáci, ktorí boli celý zápas takmer pod obrovským tlakom a myslím, že čelili našim 24 strelám, teda čo je dosť na hokej, takže by sa im podarilo nejakým zázrakom vyrovnať. Takže dôležité je, že sme vyhrali 1-0, že na štarte novej edície Ligy národov, v ktorej máme jasný cieľ posunúť sa z C-čka do B-čka, že sme teda tie 3 body v Taline uhrali. Mm-hmm. Rado, ty si to takisto sledoval, aj keď teda len prostredníctvom televíznej obrazovky. Neprekvapilo ťa, že na úkor Vavra dostal prednosť Obert a dajme tomu na úkor strelca Boženík? Prekvapilo, ale milo. To, že nastúpil Obert, každý mladý hráč, ktorý dostane v takomto stretnutí príležitosť, spomínal som, že už nie sú prípravné a priateľské zápasy, čiže môžeš skúšať a začleniť nových hráčov iba v takýchto dueloch, ale keď nie proti Estónsku a proste tímom takéhoto rangu. Čiže prekvapil ma Obert tej zostave, ale myslím, že si akože obstal veľmi slušne, aj keď dostal nešťastnú žltú kartu. Ja poviem ešte predtým, z môjho pohľadu taký čo, slabý súper, slabé Estónsko, slabí rozhodcovia a my vyhráme 1-0. To je z môjho pohľadu taký stručný súhrn toho zápasu, ako by som to ja nejak scharakterizoval. A nemyslím to úplne iba v zlom, lebo Braňo, ako presne povedal, naši hrali dobre. Naši hrali veľmi dobre. Od začiatku sa snažili nadviazať na to, čím vlastne sa prezentovali na tom Eure. S výstavbou útoku od brankára Dubravku, krátkými kombináciami sa proste dostať, čak opäť poviem, lepšie to trénovať v takomto zápase ako na tréningu. A nie vždy im to vyšlo, ale vychádzalo im to, snažili sa o to a následne kombináciami si vypracovávať aj šance. A to sa tiež darilo. Nielen Obert zapadol veľmi slušne do toho zápasu, ale za mňa, keď sa to tak vymení, tá zostáva, tak aj za Kucku s Ošrancom vlastne prišli Suslov s Benešom a obidvaja boli viditeľní. Absolútne. Suslov, viaceré médiá sa zhodli, že bol hráčom zápasu a nie len preto, že dal gól, ale bol nesmierne aktívny. A naozaj, opäť poviem, hral dobre. Ale tak ako Braňo povedal, boli z toho zbytočné nervy a triasli sme sa dokonca o výsledok. A keď si to ešte vezmeš, sa týka toho Oberta, neodpustím si opäť poznámku, asi nikde na svete, keby si zložil teraz obranu 5 defenzívnych hráčov, tak proste iba Hansko hráva.
Vrátane, ideš Pekarík, Škriniar sedí na lavičke, Obert má odohratých 18 minút a Dubravka v bránke takisto bez minúta. Čiže proste je to fakt. Ale asi nikde inde na svete by si to proste nenašiel niečo také. Braňo, ty si to nevidel, ale v predzápasovom štúdiu ukázali fotku Pekarika z dovolenky, kde bol vytesaný ako Pavol Jablonický. Ja som tú fotku videl. Videl si tú fotku. A potom ešte dostal Silinemed otázku, že čo si o tom myslí, že trebárs Pekarík je jediná voľba na pravú stranu a trebárs Kucka, že je takým dôležitým členom tej reprezentácie. A Silina to povedal, že haló mladí, kde ste? To nie je hanba týchto dvoch. Rado, ty si to viackrát povedal, že tí mladí by mali vytvoriť väčší tlak možno na tieto pozície, aby aj ten tréner Kalcona mal nejakú možnosť zapájať ich do zostavy a nesávať to furt na týchto dvoch. A ako to vnímaš? No, ako to vnímam? Tak tréner Kalcona Pekaríkovi stále verí. A verí mu, dá sa povedať, že absolútne. Povedal to aj na pozápasovej tlačovej konferencii a on považuje Pekarika stále za voľbu číslo 1. No čiže je teraz na tých mladých, aby toho Pekyho, ktorý je v reprezentácii napriek tomu, že nemá klub, aby ho teda nejak vytlačili z tej pozície, ale zatiaľ to vyzerá tak, že na pravej strane obrany je jednotkou Pekarík. Keď sa vrátim k tomu, čo ste spomínali ešte, spomínali ste Oberta a Boženíka. Samozrejme, že padla otázka na trénera Kalconu, že prečo nehral strelec v základnej zostave, keď už na Eure ukázal nárast a návrat formy a za Slovan hrá fantasticky v Lige majstrov. Bolo to vysvetlené tým, že strelec mal toho naozaj veľa, po Eure v podstate neoddychoval a za Slovan odohral veľkú porciu zápasov, takže hral Boženík. Boženík sa vždy snaží, vždy bojuje, vždy behá, tomu nemožno odoprieť. Ale opäť raz nehral dobre, respektíve hral zle. Obert dostal tiež pravdepodobne šancu preto, lebo ho chcel vidieť tréner Kalcona v akcii. Obert je šikovný futbalista, mladý stoper, ktorý má pred sebou budúcnosť. Ukázal svoj potenciál, ale tiež už v druhom polčase bolo badať, že ako spomínal Rado, v klube nehráva a istým spôsobom už tam začali byť nejaké, povedzme, možno kondičné problémy a tak ďalej, plus mal na konte tú nešťastnú žltú kartu, ktorú si spomínal, ktorú mu rozhodca bez milosti udelil už v prvom polčase, pritom predtým prehliadol zo dva zákroky domácich, ktoré boli určite žltšie ako ten Obertov, tak išiel na jeho miesto naspäť, teda na svoje miesto, naspäť skúsený Vavro. Takže to by som povedal k týmto dvom rošadám, ktoré nastali vlastne okrem teda tej vynútenej Kuckovej v našej základnej zostave. A spomínali ste Laciho Béneša. Asi budete súhlasiť, že to bol jeho najvydarenejší zápas za reprezentáciu. Hral aktívne, bol dôležitou zložkou toho, čo chceli naši hrať a im to vychádzalo. Hovorím, že ale je až neuveriteľné, tá naša neproduktivita v tomto zápase naozaj, lebo bolo tam aj smola, Hanskové prvno, Dudová žrť, bravúrne zákraky domáceho brankára trebárs po zakončení Suslova, keď mu centroval Duda, po Benešovej strele a tak ďalej. Našťastie ostávame v rovni, že bavíme sa iba o tom, že nepremenili sme šance, ale vyhrali sme. Lebo sme dali jeden gól a super nedal ani jeden, respektíve ten, ktorý dal, bol z offsideu. Čo našťastie som bol o tom presvedčený, keďže som sedel na tribúne tak, keď tá lopta išla, že to je offside hneď. Hneď to aj Milan Škriniar ukazoval. A hneď po tomto neuznanom gole domácich, keď v tribúny oslavovali ešte, hádam, 40 sekúnd, mysliaci, že padol naozaj gól, aj pustili oslavnú hudbu na štadióne. No a tieto ich tóny oslavné našťastie v zápätí o pár desiatok sekúnd zrušil Tomáš Suslov svojim pohotovým zakončením a vyhrali sme 1-0. Ale tá produktivita je vec, za ktoré jednoducho treba nejak zapracovať alebo nejak s tými hráčmi robiť, lebo tá percentuálna úspešnosť nášho zakončenia bola napriek tým obrovským veľkým šanciam mizerná. Hovoril si o reakcii trénera Kalconu, určite si hovoril aj s hráčmi v mixzone. Čo prevládalo? Spokojnosť z víťazstva alebo taká nespokojnosť práve z tej nízkej produktivity? Prevládala samozrejme spokojnosť, lebo jednoducho vyhrali sme, kvôli tomu sme sem išli do Talínu, aby sme tu vyhrali.
aby sme získali tie prvé potrebné 3 body, ktoré budeme potrebovať pri tom možnom postupe vyššie. A po druhé, to tréner Kalcona hráčom celý týždeň zdôrazňoval a povedal to David Hansko absolútne jasne, že musíme na tom ihrisku ukázať a pokračovať v tom, kde sme skončili. Jednoducho, aby sme to euro neznegovali, ale aby to mužstvo pokračovalo v tom, čo je jednoducho načaté a v tom, čo Karlsson vyžaduje. A to sa stalo. Tí hráči ten systém držali, hrali naozaj smerom dopredu dobre. Estonská obrana nevedela naozaj, kam skôr skočiť, len, opakujem sa, góly neboli. Iba jeden. Chvala Bohu. No, góly neboli, lebo opäť nadviažem na to, čo si spomínal v súvislosti s Boženíkom. Žiaľ, Boženík je nególový. Už dlhšiu dobu je v reprezentácii, ako povedzme to na rovinu, že to tak je. No jasné, že slovné spojenie nególový útočník je teda dosť zlé. Že? No, ja som si pozeral jednu takú štatistiku. Za posledných 20 súťažných zápasov dal Robo jeden jediný gól a nemá ani jednu asistenciu, čo si myslím, že je veľa vravné. Dobre si povedal, že áno, je stále bojovný, snaží sa plniť pokyny trénera Kalconu, naozaj ten pressing vytvára veľmi, veľmi účelne, veľmi, je v pravý čas tam, kde treba nabieha, ale my potrebujeme útočníka, ktorý dáva góly, bez toho sa proste nepohneme nikam. A či to bol predtým Robo Polievka, ktorý vlastne na tie góly čakal dlho. Ale pochopím aj to, že Dávid Strelec mohol mať toho teraz veľa a mohla zohrať úlohu aj tá únava, ale videli sme sami, že keď prišiel na tých koľko, 25, 20, no. zhruba necelú pol hodinu na ihrisko, tak proste okamžite to bolo cítiť, mal šancu, kde mu lopta odskočila zle ju zakončil, ale efektne sa ponúkal a už on chcel premeniť vlastne tú akciu, po ktorej dal nakoniec Suslov gól. A čiže ak sa pozrieme očami fanúšika, tak to bolo proste bijúce do očí, že dvaja najslabší hráči z nášho tímu smerom ďalšiemu zápasu, ak sa má tréner rozhodovať, tak boli práve Boženík a Pekarík. Pekaríka cvičil ten mladý krídelník estonský hneď od začiatku. Akože viackrát s ním mal problémy a keby ho nezaisťoval Škriňar, tak z toho hrozia oveľa väčšie problémy. A na záver práve cez Pekaríka išla posledná nebezpečná akcia v 88. 89. minúte, kedy ho už fyzicky nestíhal. Ani rýchlosne. A išiel center nebezpečný do 16. To vidí fanúšik. Tu sa nemusíme baviť o nejakej odbornosti. A keď sa rozprávame, alebo naviažem opäť k tomu, že aby sa zobudili tí mladí, ja netvrdím, že tam je na výber teraz, že tuto hneď nakreslíme okamžitého nástupcu jeho. Bavili sme sa o Tomičovi, spomínali sme Hrnčára, voľakej tam bol Valo, ja neviem, Kmeď, samozrejme, že tých mien je niekoľko, ktoré sa ponúkajú. Chvátal sa tam skúšal, ale keď ty ideš na euro a vezmeš pravého obráncu a jeho alternatívu vezmeš stopera Dembera, tak to je ako keby odkaz im, že z môjho pohľadu to tak chápem, momentálne tu nie je pre vás priestor. Ako chceš nájsť pravého obrancu, keď ho proste ani nezavoláš, ani ho nevyskúšaš? Hovorili sme o tom, že výkony Suslova a Beneša sa nám páčili. Mne osobne sa páčilo aj Duda. Braňo, na teba ako pôsobil? No Duda na mňa pôsobil dobre, ale bolo zrejmé, že akým spôsobom nám to funguje. Pretože si videl, že tá ľavá strana, kde boli vlastne Šulo Haraslín a Hansko plus Beneš. Istým spôsobom sa do toho zapájala tej strane viac. A potom tá pravá strana, kde bol Duda, primárne Suslov a Pekarik plus Duda zo stredu, tak tam už to také rúžové nebolo. Jednoducho tie akcie, ktoré išli cez tú ľavú stranu, nám vychádzali lepšie ako tie cez tú pravú stranu. Čiže Duda hral určite nadviazal na to, čo hral na Eure. Len hovorím, porovnávam tú ľavú a pravú a v tomto prípade tá ľava vychádza víťazne v tomto zápase. Braňo, momentálne ste stále v Taline. Vieme, že najbližší zápas hrajú Slováci v Košiciach proti Azerbajdžanu. Aký je teda ten bezprostredný dnešný a zajtrajší program v podstate až do toho pondelka? No, takže áno, sme ešte stále v Taline, pretože mužstvo tu bude mať dneska do obeda ešte regeneračný tréning.
ktorý takto má tréner Kalcon jednoducho naplánované. On tieto tréningy, či už teda pred zápasom, keď vycestovávame z domu, tak trénuje sa doma a už na štadióne je potom iba tlačová konferencia v mieste zápasu, čiže sme stále v Taline. Z Talinu by sme mali odletieť dnes popoludní a do Košíc priletieť podvečer, alebo respektíve večer pred 7. Zajtra klasický program, sobotnejší predzápasový tréning, predzápasová tlačovka, hráč, tréner, klasické mediálne povinnosti. Ale musím povedať, že teda okrem toho, že naši vyhrali 1-0 a mali radosť z toho, tak sa veľmi tešia na zápas do Košíc, kde sa bude hrať po takmer 30 rokoch reprezentácia. Dobre to povedal Tomáš Suslo, že teším sa, lebo som tam ešte nehral a potom tak na mňa pozrel, že ale asi nikto, že? Hovorím, no ťažko, keďže tam sa takmer 30 rokov nehralo reprezentačne, takže chalani sa tam veľmi, veľmi tešia. Tešia sa aj z toho, že zápas v Košiciach je už vypredaný. Takže na východe bude hnať Sokolov k nejakému peknému letu za ďalšími 3 bodmi plný štadión. A ja sa na to teším tiež veľmi. Tiež veľmi tiež, to je dobré spojenie. Tak si v Taline. Veľmi sa teším. To je po estonsku, presne tak. Veľmi sa teším a som zvedavý, teda, ako budú fandiť Košičania a Východ a ako sa im naši chalani na tom ihrisku odplatia, akým spôsobom teda ten zápas s Azerbajdžanom dopadne. Ja verím, že víťazne, ale takto to teda je naplánované. Zápas v Košiciach sa hrá o 18. A hrá sa v nedeľu, nie v pondelok, ako som povedal, takže... Áno, v nedeľu sa hrá, samozrejme, v nedeľu o 18. a verím, že z toho bude plus 3 body, čiže 6 do tabulky. No, ale neviem, či sa netešíme predčasne. Ja som včera videl duel Azerbajdžan-Švédsko a teda síce výsledok hovorí niečo iné, ale Azerbajdžanci ma veľmi, veľmi milo prekvapili, hrali odvážne. Švédsky brankár chytil asi 3-4 čisté góly. Čiže vyzerá to, že to bude aktívnejší a nepríjemnejší súper. Hlavne po prehre hneď si môžu povedať, nemajú čo stratiť. To 3 body, ktoré doma stratili, budú chcieť niekde získať. Čiže toto bude prvá príležitosť. Tiež sa teším na ten zápas, ale hovorím, na súpera sa veľmi neteším. Vyzerajú veľmi nepríjemne. Treba povedať, že Šejdajev nepremenil pokutový kop, ktorým by sa Azerbajdžanci dostali do vedenia 1-0. Švédi mali až do toho prvého gólu územnú prevahu, ale oveľa nebezpečnejší boli domáci Azerbajdžanci, že oni tam mali nepríjemné veci a skutočne viackrát mohli otvoriť to skóre, ale ako náhle dal Izak prvý gól, v zápäti pridal druhý, no a Djorkeš stanovil tú výhru Švédov na 3-0. Ja som si pozeral súpisku Švédov, však vieme o tom, že odkiaľ sú tí chalani, polovica týmu z anglickej ligy, je tam Anderlecht, sú tam chlapci z Wolfsburgu, zo Sportingu, čiže tí Švédi budú veľmi silní, ale presne ako hovoríš, Rado, ešte predtým nás čaká Azerbajdžan, no a ten má samozrejme svoju súpisku postavenú najmä na hráčoch Karabachu, tak uvidíme, s čím prídu do Košíc. No a nezabudnime na posledný vzájomný súboj v Trnave, kde sme... Ošak, to je ten leitmotiv, to bol, myslím, debut trénera Kalcov na lavičke Slovenska a my sme s Azerbajdžanom prehrali vtedy, tak... Teraz si myslím, že je čas na odplatu. Neprivolávajme. Dobre, skúsme sa tak trošku zamyslieť nad tým, aké zmeny asi môžu nastať. Hovorili sme o Pekaríkovi, že teda nepodal svoj životný výkon. Hovorili sme o Robovi Boženíkovi, že tiež to nebol úplne jeho zápas. Tak možno tu sa dá špekulovať o tom, že by tie zmeny teoreticky mohli nastať. Braňo, myslíš si, že bude aj niekde inde nejaká zmena? Tak ja si myslím, že bude hrať Strelec na Hrote. Myslím si, že pôjde do zápasu normálne Vavro od začiatku. Čiže bude klasická stoperská dvojica Vavro-Škriniar. Hovorím, Boženíka vymení Strelec. No ja si myslím, že Pekaríka nahradí klasický Pekarík. No tak si myslíme asi to, potom to isté obidvaja. No. V každom prípade toto nás neprekvapí. Prekvapilo by nás, keby tam nastúpil niekto iný, ale jediný, kto mi napadá, je asi Noro Dömber. Ale keď aj vychádzame z Eura, tak ten Peky tam hral skutočne každý ten zápas. A nemyslím si, že by Noro dostal tentokrát príležitosť. No a ešte uvidíme, samozrejme, Ďuro Kucka včera sedel podo mnou na tribúne.
nezaspal, ako avizoval, že zahrá neskoro, že sledoval pozorne, to iba na odľahčenie, keď povedal na predzápasovej tlačovke, že o 3-4-10 je zápas, že tu už aj driemoty môžu byť na tribúne, ale neboli samozrejme. Čiže Ďuro Kucka, ak ho to koleno pustí, a teda neviem, či budú chcieť riskovať tréneri, aby z toho nevzniklo náhodou niečo horšie, tak vraveli, že budú sa ho snažiť dať dokopy do nedele, do Košíc, ale hovorím, tam je to podľa mňa stále otázne. Spomínal si, že sa hralo 21:45. Je to skutočne ako dlhý čas. Máš nejaké info, ako hráči trávili celý ten deň? Pretože je rozdiel hrať o 15:00, o 18:00 a 21:45. No, je to rozdiel, lebo je to naozaj neskoro. A ten deň je dlhý. A jednoducho, tak museli to, mali to teraz natiahnuté na taký dlhší časový úsek. No, klasicky tam je rozcvička, tam je oddych, samozrejme medzi tým nejaké jedlo a jednoducho na štadión sa prichádzalo cirka 2 hodiny pred zápasom. No, ale áno, to čakanie bolo, zober si, že zápas skončil pred polnocou, čiže aj preto podľa mňa sa odlieta až takto, aby tá regenerácia v rámci možnosti bola čo najlepšia. Mhm. Skúsme možno aj cez toho Kuca premostiť na Slovan. Boli sme tento týždeň veľmi zvedaví aj na to, ako Slovan dopadne s novými posilami a teda ako napokon uzavrie súpisku na Ligu majstrov. Napokon sú v nej dvaja brankári, 9 obrancovia, 10 záložníkov plus 4 útočníci. Samozrejme sú tam hráči z toho B-listu, čo sú vlastne hráči, ktorí pôsobia dlhší čas v Slovane, minimálne 2 roky a teda sú narodení po 1. januári 2003, to tam spadá napríklad Marcelli alebo brankár Hrdina. Nové posily, Gajdoš z Trenčína a Ignatenko, ktorý v podstate prišiel zo Girondinu Bordeaux. Ako ste vy prežívali tie posledné dni, tie posledné hodiny toho transferového okna a čo napokon hovoríte na tú silu, s ktorou Slovan vstupuje do Ligy majstrov, pretože experti a odborníci Slovan pasujú do role absolútneho outsidera? No, ja poviem k tomu, že čakal som určite viac tých posil. Hovorilo sa v tom čase najmä, respektíve samotný tréner Kytka vravel, že jediné, čo majú vykryté, je brankár momentálne. Určite Takáča Trnovský je schopný nahradiť. Čiže tam až také problémy nemajú a Takáč je vynikajúci brankár európskych kvalít. Ale čakalo sa, zranil sa Zuberu, čiže čakalo sa určite do obrany, buď na kraj, alebo na ten stoperský post. Čakalo sa do stredu zálohy a čakalo sa do útoku. A toto vlastne sa priniesli dvaja hráči iba do stredu zálohy. Ignatenko by mohol alternovať aj nižšie, ale lebo je stávaný na to aj tam že vraj teda zo pár zápasov odohral. Ale možno, že z môjho pohľadu ten stred to možno potreboval najmenej, keby som tak povedal. Ale áno, zrania sa ti hráči, potrebuješ mať náhradu. Vrátim sa k tomu, aj Robo Vítek to povedal, že to, že sme teraz zarobili veľa peňazí, neznamená, že ich budeme rozhadzovať, že treba rozumne investovať a rozumne zvoliť tie posily. V tomto smere určite tá voľba, akože zobrať hráča zadarmo zo Girondin Bordeaux, uvidíme, ako to bude vyzerať a Gajdoš je jednoznačne perspektíva, vynikajúca perspektíva, čiže sú to vhodne a dobre zvolené posily. Ale Slovan má to gro zdravé, veľmi dobre, však si ho vybojovali. Teraz priniesť 5 hráčov a vymeniť ich smerom k Lige majstrov, to by bola úplná blbosť. To by rozbilo tú kabínu, čiže to chápem, ale tá náhrada tam podľa mňa, hovorím, ešte mi to stále chýba, tam tí krídelníci proste do toho útoku niekoho, nejaká ďalšia alternatíva, aj do tej obrany, no... Neviem, ešte by som si vedel predstaviť aj toho Kaprálika, ale áno. Ak sa zdvihli ceny, čo naznačili slovanisti, potom ako vlastne sa dostali do Ligy majstrov a zverejnil sa balík, že zarobili 19 miliónov, plus pernamentky sa predali, to sú ďalšie milióny, plus majú ďalšie garantované peniaze, tak asi vtedy sa musíš
proste zháčiť a nezobrať taký nákup. Ja by som len rozhadzovať je najľahšie. No. Veľmi krátko k tomu Arturovi Gajdošovi. On sa vyjadril, že sa veľmi teší najmä teda na spoluprácu s Ninom Marčelím. A ukázali aj včera v rámci reprezentácie do 21 rokov, že im to na tom ihrisku ide. Artur potiahol akciu, vystrelil brankár Maďarska a vyrazil len pred seba. Nino sa pokúšal zakončiť, ale neprekonal maďarského brankára. Napokon Gajdoš ten gól dal, naši vyhrali 2-1 a bolo ich cítiť týchto dvoch chlapcov a bolo vidno, že si rozumejú a teda môžeme sa na to tešiť aj v Belasom vydaní. Braňo, vy ste to tam ako vnímali? Gajdoš je nákup do budúcnosti, podľa mňa. Gajdoš je dobrá investícia pre Slovan v tom, že jednoducho, ak bude pokračovať vo svojich dobrých výkonoch, ak zvládne ten tlak, ktorý je v Slovane iný ako v Trenčine rozhodne, tak môže byť najprv teda stať sa nejakou základnou súčasťou zostavy Slovana a po prípade potom Slovan a asi aj Trenčín bude z toho participovať, na ňom môžu zarobiť. Čiže v poriadku. No u toho Ignatenka ja netuším, že teda on to bude musieť ukázať nám na ihrisku, že čo je vlastne zač. Slovan pravdepodobne využil možnosť, že Bordo v podstate klaklo, áno, takýto slávny klub a určite išiel sem zadarmo na to tehelné pole, ale myslím, že od apríla nehral, nie? Áno, mal tam na konci apríla vlastne hral Bordo posledné súťažné zápasy. A... No, tak som zvedavý, že teda, či, čo s ním tréner Weiss porobí, či najprv teda bude len v tréningovom procese a tak ďalej a tak ďalej a potom naskočí postupne. Tam neviem, inak iba to, že musím ho vidieť, že som zvedavý, čo z neho vylezie nakoniec. Veľkou témou posledných dní bolo aj to, že či sa Slovanu podarí predať permanentky a ak teda ich aj predajú, tak v akých cenách budú predávané. Napokon sa predalo 11 100, čo bola maximálna kvóta, ktorú si Slovan stanovil, takže v tomto smere absolútne úspešná udalosť. No a tie ceny vstupeniek VIPka na 4 zápasy 1600 eur, ale vstupenky na všetky 4 zápasy od 192 eur po 560 eur. Ja sa vám priznám, že som si možno myslel, že to bude trošku drahšie a myslím si, že aj touto cenovou politikou sa Slovan zachoval veľmi korektne voči fanúšikom. Poviem ti na... 192 sú do kotla, to viete, že? Áno. A už sa aj kotel vyjadril, teda kto si tam kúpi stupenku alebo lístok, tak bude aj to pravidla toho kotla dodržiavať. Tak som zvedavý, ako to tak bude. To je po 20% zľave vlastne tá výhoda permanentkárov. Veľa ľudí sa hneď ozvalo, samozrejme, že nemá toľko peňazí a nemôže si to dovoliť. Proste dávať takéto ceny lístkov. A ja na odľahčenie ešte poviem jednu vec, že Ivan Kmotrík mladší sa viackrát vyjadril, že by chcel, aby Slovan dobehol týmy, ktorými sa môže porovnávať, ako Ferencvároš, Polské, Spartu, Sláviu, no tak teraz už je ich predbehol, už je na tom lepšie, lebo tie permanentky sú drahšie, ako je na Sparte napríklad. Hej. Ale na druhú stranu poviem, že tiež si myslím, že je to adekvátna cena tomu, čo príde na tehelné pole, že je to nový moderný štadión a proste to Tam sa to asi veľmi, veľmi ťažko dá nejako podliesť. Ja si myslím, že bolo to robené na spôsob, keď si to vypočítaš do druhej kategórie, 300, čo máš v strede ihriska, máš slušný samozrejme výhľad, 350 po 20% zľave, videli 4, si na 90 eurách približne. Ako ťažko si predstaviť, keď ideš do zahraničia, tiež si samozrejme niekto povie, že ideš teraz na výjazd do Mníchova a cena lístku bude buď 50 alebo 60, alebo UEFA to chce znížiť, ale to nemôžeš takto brať, nemôžeš to takto porovnávať. Keď ideš do Anglicka, tak tiež keď pôjdeš na dobrý zápas, tak tam nekúpiš lístok za 60, za 50 libier alebo eur, hej. Čiže podľa mňa tá cenová tvorba, ako to bolo nastavené, je asi približne v poriadku. No nebolo to v poriadku Hlavne treba počítať s tým, že každý má nejaký iný veľký štadión. No, tak keď na Bayern sa zmestí, ja neviem, 60 tisíc, tam sa zmestí toľko tisíc, tam toľko, na tehelné pole to má nejakých 21 500, 22, áno. Ale vieme, dostali sme tlačovú správu zo Slovana o tom predaji lístkov, o tom, koľko vlastne ich je k dispozícii pre tie zápasy a vieme, že ich k dispozícii nejakých 16 751, keď sa dobre pamätám. Lebo Slovan to jasne tam napísal a zdôvodnil, že to ostatné ide pre UEFU,
partnerov UEFA, bývalých hráčov, bývalých hráčov, mládež, legendy a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže tam sa pri tomto predaji nepočíta s celou kapacitou toho tehelného pola, ale hovorím, je to necelých 17 tisíc miest, ktoré pripadajú do úvahy pre fanúšikov a ľudí, ktorí majú záujem navštíviť zápas, takže si kúpia lístok. Dnes konkrétne sa začína predaj tých balíkov a skutočne by ma zaujímalo, aký bude záujem, že ak by mal Slovan možno dvojnásobnú kapacitu, či by to vypredali alebo nevypredali, ako toto ma bude veľmi zaujímať, že aký bude ten reálny záujem. Teraz zhruba o 2 hodiny, aby ľudia vedeli, keď to natáčame, že o 2 hodiny sa začína vlastne predaj pernamentiek, ale pernamentkárom, ktorí si prednostne môže kúpiť miesta, na teda lístky na svoje balíky, na svoje miesta. Čiže Tomáš teraz si povedal vyše 11 tisíc ľudí. Nie som si istý, či si všetci kúpia, lebo opakujem, viacero ľudí mi proste povedalo, že nemôže si to dovoliť a nemá toľko peňazí. Čiže, ale aj tak neostane veľa tých lístkov, aj s tými ďalšími, o ktoré vlastne začne boj, lebo každý pernamentka následne si môže ešte dokúpiť 2, to sa má spustiť, ak sa nemýlim, od pondelka. Čiže ja si myslím, že ľuďom sa nejaké lístky vôbec nedostanú. Len chcem povedať, skôr by som bol strašne sklamaný, keď s tým ľudia začnú obchodovať, keď sa to proste rozbehne, či je predaj na čiernom trhu, na bazošoch a neviem, na akých proste stránkach, to by ma nesmierne mrzelo. Ak sa toto rozbehne a teraz začne sa to jednotlivým spôsobom nejako, dokonca Slovani ste na to aj upozorňovali, viem to, že ty môžeš iba jeden z tých zápasov vlastne posunúť niekomu inému oficiálne, v prípade choroby alebo proste neodkladnej nejakej záležitosti. Ale ak to nejako obídu a budú to rozdeľovať tie zápasy a teraz zrazu na Manchester City budú búchať lístky po 300-400 eur, tak to bude strašne zlá cesta. Tešíme sa samozrejme na Ligu majstrov. Bude tu množstvo zaujímavých zápasov, nielen v Bratislave, ale samozrejme po celej Európe. Kto sa neteší, tak to je Svetová hradská únia FIFPro, ktorá už niekoľkokrát poukázala na neskutočne nahustený program. Hráči Liverpoolu Darwin Núñez a Luis Diaz absolvovali za posledný rok 72 zápasov a práve aj v tejto súvislosti FIFPro vedie niekoľko tých súdnych sporov práve s FIFou, že ten program je taký nahustený. Čo si vy myslíte o tom, že na jednej strane skutočne ako atraktivita, zisky, marketing, ticketing a tak ďalej, a na druhej strane je to zdravie hráčov, ako kde sú až tie hranice? Zoberme si Slovan. Bavili sme sa o tom, že začali ako prvý s prípravou v lete, pretože ich čakalo prvé predkolo. Teraz budú hrať ligu do polovice decembra. V januári už majú 2 pohárové zápasy so Stuttgartom a s Bayernom a následne vo februári sa začína liga. To znamená, že prakticky bez prestávky. No, je to tak. Je to absolútne neúnosné. Ako keď si to vezmeš, že na to by si mal mať potom vlastne nejaké široké kádre, preto Slovan robí jednu jedenástku pre európske poháre a druhú pre ligu, ale ja si myslím, že tiež ako musí to, je to logický krok, ale na druhú stranu aj v lige chcú vidieť tie hviezdy, vieš? Ale to je, to proste, hovorím, keď si spomenul ten Slovan, no vidíš, tu už máš výsledok toho, že Kucka proste nie je v stave, aby mohol pomáhať reprezentácii, lebo to koleno si vyžiadalo nejakú svoju daň, ale však keď si uvedomíš, že bol na Eure po náročnej sezóne, hej, následne minimálna prestávka a hneď išiel, sa zapájal do európskych zápasov, to isté Dávid Strelec. Nie je to jednoduché. Dávid Hansko sa vyjadril, že konečne nabral nejakú svalovú hmotu, lebo vlastne na konci Eura bol úplne vyflusnutý. Nemal šancu nejakým spôsobom dohnať tie kondičné resty a silové resty, že aby to telo zase nejakým spôsobom nabil. Aby ho zase natrénoval. Proste toto je celé, je to cez čiaru. Ale použil si kopu výrazov, ja som ani jednému nerozumel anglických, ale asi proste to je tak, no treba s tým asi počítať, že pokiaľ sa niečo nestane a nezlomí si nohu alebo neotrhne si nohu 30 hráčov Manchester City naraz, tak asi v tomto sa bude pokračovať, žiaľ. Ale nebo, nenadával ti. Dobre, ďakujem. Ale počúvaj, no však je to jasné, vieme,
Však sme na tomto svete relatívne čas, sledujeme futbal vlastne od malička, máme ho radi a vieme, ako sa vyvíjali aj európske súťaže, vieme, aký bol model kedysi, že si mal ligu, pohár víťazov pohárov, pohár európskych majstrov, pohár UEFA a že tam bolo naozaj z každej krajiny po jednom a vieme, ako to potom všetko postupovalo a tá geneza hlavne v posledných rokoch, ako sa to rozfedrovalo, rozbehlo. Jednoducho UEFA je fabrika na peniaze, rovnako ako FIFA. To sú jednoducho naozaj mega, mega, mega organizácie, ktoré zarábajú vďaka futbalu a vďaka špičkovým výkonom hráčov mega peniaze. No a tieto fabriky tie peniaze chcú generovať ďalej, ale naozaj, ako povedal Marek, že dokedy to môže, dokedy ten kalendár budú nafukovať, aby teda tých peniazí pribúdalo. Neviem, kde je tá hranica, ale myslím si, že už sa k nej veľce, veľce, veľce približujeme. No, ešte si zober, že aj tá chuť do zápasu a koncentrácia sa absolútne otupuje. Videl si to na Stanovi Lobotkovi, tiež sa vrátim k tomu prípadu Eura. Pritom podal samozrejme fantastický výkon, ale sám povedal, že už proste by sa najradšej videl na dovolenke. Ale to, ty potom ideš do toho zápasu, poviem až, preboha, zás mám v sobotu zápas. Vieš, a to je nezdravé. To je absolútne. Keď si raz unavený, aj keď je človek unavený, normálny civil, je unavený, že v robote má toho strašne veľa a je proste tie síly chýbajú, tak tiež sa neteší nejako do roboty ani normálny smrteľník. A tiež futbalista, je to jeho robota, pokiaľ má hrať fakt, že 60 až 60 zápasov za sezónu a je unavený, dobitý, dokopaný, polozranený a neviem aký, o tak asi nejaká pasia úplne z toho koncom sezóny už nevytrča z toho jeho výkonu alebo z toho. To sa nás našťastie netýka, ale pozdravujeme zamestnávateľa samozrejme. Teba nie. Teba určite nie. No dobre, z čoho ale chceme mať pasiu, tak to bude práve nedeľný zápas s Azerbajdžanom. Braňo, želáme vám samozrejme šťastný let späť na Slovensko, no a budeme držať palce a my sa stretneme opäť v pondelok, kde si rozoberieme aj teda už duel s Azerbajdžanom. Tebe prajeme teda ozaj šťastný let a teda, aby ste to všetko v zdraví prežili. A pozdravaj Petríka. No a pozdravaj Petríka, lebo konečne, aby sa dostal do tej televízie, teda dúfam, to je kameraman, aby ľudia vedeli. Áno, pozdravíme Peťa, ale teda verím, že do Bratislavy dokvitnem z Košíc s tromi bodmi ďalšími. Dúfame aj Čaute, my. Pekný deň. Bez nich ani nechoď. Pekný deň.